V piatok 13. o 13. hodine uzrela svetlo sveta zbierka strašidelných príbehov Dušana de Fabiána Odbila 13. hodina, ktorej krst dažďovou vodou nazbieranou z hrobu Maríny Pišlovej sme mohli sledovať na festivale histórie, mytológie, sci-fi, fantasy a hier Slavkon 2012. Autor vyštudoval veterinárne lekárstvo, chová okrasné kožušinové zvieratá a je zamestnaný ako vedecký pracovník Slovenskej akadémie vied. V jeho príbehoch čakajú hrôzy milovných čitateľov klasické prostredia a rekvizity od opustených cintorínov, prekliatých domov a strašidelných zámkov až po večne blúdiace vlakové súpravy i celé stratené dediny. Démonickí dvorania čoskoro zmenili taktiku. Schytili ma za ruky a za nohy a začali naťahovať do všetkých strán naraz. Ich sila bola obrovská. Cítil som, ako sa mi trhajú šľachy, bukajú chrupavky a praskajú veci. Ako sa vlastne človek stane fantastickým spisovateľom? No, v prvom momente musí byť fantastickým čitateľom. Podľa mňa u väčšiny autorov je to tak, že to prvotnou inšpiráciou je to, že miluje nejakú tú literatúru, má svojich obľúbených autorov a tí sú takouto motiváciou k tomu, že ide vlastne spočiatku v ich stopách a potom sa snaží do toho priniesť niečo nové, posunúť buď ten žáner, alebo nejaké tie staré nápady. Fantasy, podľa mňa isté princípy tam fungujú rovnako ako u tých rozprávok. Je tam veľa styčných bodov a asi nie len na tom povrchu, kde vidíme tie princezny, hrdinov a tak ďalej, ale asi aj pod povrchom. Možno preto tá fantasy rezonuje. Vychovávame sa, alebo literatúra nás môže vychovať nielen v detstve, ale aj v dospelom veku.